Čaute priatelia, zdravím vás, tak do piatok, do obedu, môžeme povedať ešte. Ja momentálne Londýn, Bifa nakladá, po hodine si ma konečne aj všimli, takže už ma láduje, vidíte 360-ka, teren smeti, smer Južný Wales, neviem čo tam za značím rozmýšľa, či tam knižku číta alebo čo. Hovorím, hodinu si ma to akože vôbec nevšímali, až teraz konečne začali pracovať. Tak toto funguje, tedy to ste ešte nevideli. Takže naložím a upalujem, čaká ma nejakých slabých 4 hodinky slabé do Velosu. Takže to bude v pohode. A tak najťažšie 25, než toľka bude celkom dobrá, si myslím. Tak vás zdravím, tak do piatok, užívajte posledný pracovný deň pred víkendom. Vidíme sa na streamoch cez víkend. Sledujte môj kanál aj naďalej samozrejme. A zdravím vás, tak sa majte pekne. Čaute.